Počúvala som teraz takého psychológa a hovoril perfektnú vec, takú na zamyslenie. Každý z nás raz zomrie. A keď raz zomrieme, tak behom mesiaca na vás 99% ľudí už ani nepomyslí. Proste do mesiaca, do 2 na vás zabudnú. Budú na vás mysleť nejakí vaši tí najbližší, hej, pár ľudí, ktorí vás naozaj skutočne milovali, tak tí na vás budú myslieť dlhšie, samozrejme. Ale väčšina ľudí, ktorí nás obklopuje v živote, na vás proste zabudne. A teraz tam bola tá jeho psychologická otázka. Prečo by sme sa teda mali zaoberať tým, čo si o nás druhí ľudia myslia? Že nás kritizuje niekto? A čo? Keď tu raz nebudete, na vás i hneď zabudne. Takže nevenujte im tiež pozornosť, pokiaľ vás niekto kritizuje, hovorí o vás niečo alebo tak. Kažte na to a venujte svoju pozornosť tých, čo vás naozaj majú radi.